Poviete mi, prečo sú v Farming Simulator 18 alebo 16 skôr polia také drahé? Chcem si kúpiť toto. Nie, počkaj, nie, toto nie. Je to tu. Toto nevidné pole a stojí 100 000. Aj mám 78 000, no 79 by sa dalo povedať. A ja sa ho nemôžem dovoliť už pekne dlho. Ja sa snažím neutrácať všetko, možno ono to nejde. Jako ja neviem, čo mám robiť. To nedá. To sa nedá, aby som si na to našetril. Lebo palivo to je drahé jak hovado, s prepáčením. Aj keď teraz mám natankované nejako, aj na druhom. Na aute sa nebudeme baviť, ale to je 50 maximálne, či 60. No a kombajn som ani raz ešte netankoval, má stále 128 paliva. Takže ja si myslím... Rýchlo, vidíte? To je rýchlosť. Teda v realite ide takto, ale... Nebudeme sa o tom baviť. Nič. To je ako... To sa o tom nebavíme. To bol taký troll, no. Pápa.